Čaute ľudí, dneska si zahrajeme Brookhaven. Tu je taký hajsel. Vlado, ty môže byť nejaký youtuber, presne tak hovor, vypni to. No takže teraz zoberiem toto. A neviem čo to je. Vodiček pre podkývnutý zoberem. Tača. No dávaj, jak sa to volá? Daj screen record. Mne to nejazdí. Ľudia, takže... mi tu nejazdí. A teraz sa to spamätalo. Ja neviem šoferovať. No, takže ľudia... Ja budem hrať tu nejaké hry. Tu drifty nemôžu chýbať, ale ja nechcem driftovať. Dneska sa pozrieme na skryté miestnosti. Na skryté miestnosti. No. Natoč. Mi tu driftuje. Dám si iné auto. Dám si motorku. Máme to, a to čo je? Však toto si chcela. Budeme jazdiť po zánom kolese. Ale to čo je? Nie, veď zrúbte reklamu, to je reklama. Nožek. No, takže. Máme tu nový upgrade. A tento. A čo tam máme robiť? No tak. Tu jazdí takto. Dávajte pozor, pustaný uhol, ktorý vrch, to je húra, ja neviem vôbec rozprávať. No, vážne nevieš rozprávať. Ja viem. Taký je grajderka. Granny. No takže. Takže je tu tátik. No takže na druhom videu budeme natáčať Granny. 2. Toto kliknite, začnete, počkajte. Reklama. Takže, Toto čaute. Čaute.